Crypto.com nám vypumpovala 36% z nádherných 4 dolárov na 5,4 dolára, čo je úplná paráda. Chystajú sa aj nejaké zmeny, čiže o tom porozprávam, že čo sa tam prakticky udeje. Ale poďme na tradične na začiatok. Vítam vás, kryptoinvestori, na mojom videu na mojom kanále Cryptoinvest. Som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. Ďakujem za každý like, za každú podporu, za každé priaznenie. Fakt si to veľmi, veľmi vážim, že to môžem robiť naďalej. Aj vďaka teda vám. Dobre, trošičku som zmenil a prešiel som na CoinGecko. Chcem ho trošičku vyskúšať skrz toho, že tu má viac, oveľa viac features, než má Paprika. Čiže máme market cap, nám sedí na hodnote 344 miliard, 24 hodín volume 77 miliard, BTC dominancia 59,6%. A toto je celkom pekná feature, že tu máme aj percentuálne rozloženie ďalších troch kryptomien. Plus tu máme ETH gas, čože je na 54 Gwei a je to príliš veľa. Pamätám si časy, kedy to bolo na pod 20 Gwei. Čiže tie fíčka sú stále ešte vyššie, aspoň čo sa týka ETHu. Dobre, čo sa týka najväčších výťazov z CoinGecka, z top stovky je tu práve MCOčko, ktoré zažíva 36% rast, Ocean Protocol 21%, na tento projekt by ste sa určite mali pozrieť a je to veľmi potrebný projekt pre kryptosféru. Ren, Terra, Swipe, Loopring, Quantum a tak ďalej a tak ďalej. Čo sa týka najväčších loserov, tak tu máme Ampleford, Bytom, Link, Avelink, Chainlink, Monacoin, Waves, Argon a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, poďme teda na market, čo sa nám prakticky deje na markete, alebo teda ešte jedna taká feature zaujímavá, ktorá je na CoinGecku, ktorú by ste si tiež mohli odsledovať, okrem toho, že niektoré kryptomeny majú aj rozpísané, keď si rozkliknete napríklad Bitcoin, hej, keďže je to najznámejšia kryptomena alebo najstaršia kryptomena, keď si napríklad odkliknete Chainlink a tí, čo sa nevyznáte až tak do tradingu a uvažujete nad nejakým dlhodobejším obchodom alebo teda nákupom, tak majú tu celkom zaujímavú features a to je práve takýto token metric alebo teda into the block metric, ktorý vám naznačuje na rôznych timeframoch a keďže to chcete riešiť dlhodobejšie, tak by ste sa mohli pozrieť na 4-hodinový a daily chart, kde vám prakticky naznačuje ten sentiment toho marketu. Sú to celkom zaujímavé a potrebné veci, aspoň čo sa týka tradingu, alebo to také na krátkodobé investovanie do toho pol roku. Dobre, čo sa týka marketu, tak market sa nám drží prakticky tej 11 tisícky, 11 150, 11 200. Zatiaľ sme neprerazili tú 10 500, čo je veľmi, veľmi pozitívne, že sa držíme práve na takýchto vrchných hodnotách, aj keď uvidíme, či sa teda udržíme, alebo čím dlhšie sa budeme pohybovať na tej úrovni, na akej sme boli predtým, tým môžeme spustiť nejaké FOMO, ak sa to rozbehne proti marketu, ale zatiaľ je to obrovské, obrovské pozitívum, že sa stále držíme od toho prerazenia na zhruba takých istých hodnotách. Ten spodný support je teraz zhruba na nejakej 10 900, zhruba také 11 000, od ktorej sa zatiaľ teda stále odrážame, čo je tiež skvelá vec. Celkovo 4-hodinové a daily tiež nevyzerajú najhoršie. Tento dump, nejdem hľadať to, čo sa stalo, fakt, že je tu kopec teórií, proste sme dumpli a je to len a len dobrá vec pre Bitcoin, skrz toho, že to postiahovalo aspoň nejaké také indikátory. Stále daily na maximách, VT Cross nám potvrdzuje už druhý deň ten daný short signál, čiže uvidíme, či to z dlhodobého hľadiska bude dobrý call. Ja som ešte stále v tom shorte, keďže som ho vychytal na tej danej sviečke. Ale pozrite si napríklad aj Ether chart, Link chart a mám taký pocit, že XRPčko a LTCčko vyzerá celkom dobre, alebo teda Litecoin. Dobre, poďme teda na zaujímavé články. Tu na je fakt, že veľmi zaujímavý článok napísaný na tomto médiu. Prečo je Bitcoin zlá investícia pred recesiou alebo počas recesie? Ako som hovoril, ja si osobne myslím, že keď spadne market, alebo keď teda zažijeme nejakú krízu, alebo druhú pandémiu, alebo to je jedno čo, že zasiahne ďalšia pandémia, alebo ekonomická kríza,
globálny market, tak to určite zasiahne aj Bitcoin, a to negatívne. Je to skrz toho, že tam budú potom strašne tlaky na ľudí, ktorí nebudú mať peniaze alebo ktorí nemajú rozložené to svoje portfólio správne, ako by mali, že by mali mať aj nejakú finančnú rezervu na dokupovanie, ale aj finančnú rezervu na to, aby mohli žiť, aby nemuseli predávať v kuse, teda nakupovať a predávať pod nejakým tlakom Bitcoin alebo teda kryptomeny. Čiže celkom zaujímavý článok napísaný o tom a celkom s tým aj súhlasím, s tým, že rozprávajú tu dosť často o stablecoinoch a že či je to lepšia forma. Myslím si, že každý by mal mať rozložené portfólio presne tak, aby aj počas recesie, nejakej obrovskej recesie, mal nejaké tokeny, ktoré, alebo nikdy neviete, čo sa prakticky stane s marketom. Hej, ako vidíme, alebo ako sme si mohli všimnúť, keď nastal ten obrovský pád na Bitcoine, kde sme prakticky spadli z hodnoty nejakých 10 tisíc dolárov až na 6 tisíc a bolo to vďaka pandémii, ktorá sa rozbehla a kompletne celý market, tradičný market to stiahlo a stiahlo to aj Bitcoin. Čiže nikdy nevieme, čo sa môže stať, aj napriek tomu, že máme zatiaľ jeden indikátor alebo jedného historické dáta, ktoré nám naznačuje, že ak príde nejaký obrovský crash marketu, tradičného marketu, tak zatiaľ podľa tých dát, čo máme, tak Bitcoin sa ponorí tiež trošičku. Možno nie až tak signifikantne, ako to bolo ako tradičný market, ale možno sa to stane. Čiže uvidíme, či to príde, či to vôbec príde, ale neviem, či v stablecoinoch, akože niektorí ľudia sa boja toho, že USDTčko proste padne, hej, tú spoločnosť, oni už žalujú tú spoločnosť, alebo teda vyšetrujú tú danú spoločnosť, mám taký pocit, že druhý rok a k ničomu prakticky nedospeli, čiže nemusíte sa báť toho, že zmeníte USDTčko a celé USDTčko bublina pukne práve v tú danú chvíľu, ale netreba riskovať, hej, napríklad sú tu kryptomeny alebo kryptoprojekty, napríklad ako Razer Rights, ktorí ponúkajú alebo budú ponúkať, mám taký pocit, že také balíky, čo sa týka tých stablecoinov, čiže niečo nechať možno v stablecoine, niečo si nechať na burze, ak ste na nejakej burze overený, či už Bitpanda, Kraken, to je jedno, kde tradujete, proste si to môžete nechať priamo v keši, keďže nemusíte to rovno hádzať do USDTčka. Ale určite by som nepredával kompletne všetko skrz toho, že sme pri recesii, keďže nikdy neviete, ako sa zachová ten daný market, napríklad ako teraz, kedy za posledné dni nemali priaznivé, alebo mám taký pocit, že pred týždňom to bolo nie veľmi pozitívne na tradičnom markete a pritom zlato, striebro a Bitcoin proste strieľal a Ether strieľal smerom hore. Ďalší vynikajúci článok napísaný na Cointelegraphe a to je presne to, že ja tiež mám rozdelené zhruba takto portfólio až na to, že nevolám to takto, hej, ja mám aktívne trading portfólium, potom mám krátke portfólium, kde sa snažím nakúpiť a predať coiny, aby mi nestáli na tom danom portfóliu vyše 3 mesiacov. Niektorým dávam až pol roka, ale pol roka tam zatiaľ ešte žiadny coin nebol. A potom mám dlhodobé portfólio, čiže také fakt na dlhú dobu, kde to počítam v rokoch, že to budem teda držať a to je to také moje hlavné portfólium, tu krátke alebo to malé portfólium je čisto na ten taký trading na spot market a potom aktívne trading, kde obchodujem s páku. Čiže celkom dobrá vec, fakt si to treba prečítať a netreba na to sa vykašľať. Hej, rozdelte si fakt poradne svoje portfólio. Ak budete mať dobre spracované svoje portfólio a budete využívať money management, tak vám garantujem, že tie úspechy budú oveľa väčšie, než keď len budete bezhlavo nakupovať, bezhlavo predávať, skrz toho, že ten money management mám prakticky zabezpečiť tú danú stratégiu, čo kedy robiť pri tých najhorších a najlepších situáciách. Čiže určite nad tým pouvažujte, celkovo sme už dlho nehovorili o tom, že treba si spraviť poriadok v coinoch, ja to robím raz poloročne, kedy sa pozriem na kompletne každý jeden coin, čo mám nakúpené a podľa toho sa rozhodnem, že či to teda nechám, prišiel nejaký zaujímavejší coin, prišiel nejaký zaujímavejší projekt. Čiže treba aspoň raz za pol roka, keď si meníte hesla, tak sa pozrieť aj na svoje portfólium a možno ho trošku zriediť alebo trošku ho doplniť, to je už jedno, to je už na vás. Dobre, čo sa týka toho úplného šialenstva, čo zažívame,
na Bitcoine, alebo čo sme zažili na Bitcoine a na E3 a na kompletne celom markete, tak je obrovské pozitívum, že Uniswap, čože decentralizovaná burza, má oveľa väčšie trading volume než burzy ako Gemini, Bittrex, Poloniex a ešte ďalšie burzy, tie menšie. Čiže to je úplne skvelá vec, že ľudia sa začínajú učiť a začínajú využívať práve Uniswap, alebo teda práve decentralizované burzy, skrz toho, že je to oveľa bezpečnejšie pre vás, keď využívate takéto burzy, a mám taký pocit, že je to oveľa ľahšie tradovať práve na takýchto burzách. Ja celkovo už dlho využívam decentralizované burzy s tým, že práve teraz ich nevyužívam, skrz toho, že jedna vec je zobchodovať niečo na decentralizované burze a druhá vec je, že zaplatíte oveľa väčšie fíčko na hoc akej transakcii, alebo teda na hoc akej sume, keď robíte len transakciu na Uniswap, tak zaplatíte dosť veľké fíčko. A keďže ja veľa tých vecí mám čisto čo sa týka toho krátkodobého portfólia alebo trading, čiže tam swapujem veci, ktoré chcem, aby mi zarábali peniaze, a pozdrám sa aj na to fíčko, hej, keďže tie fíčka sú, niekedy sa dajú prirovnať, alebo teda keď bola sieť na úplnom píku, alebo teda tie fíčka na Ether boli na úplnom píku, tak to bolo drahšie ako Swift transakcie na tradičnom, v tradičnom svete, a to je dosť katastrofa. Hej. Čiže tu na vidíme ďalší upgrade, ktorý potrebuje spraviť ETH a potrebujú spraviť tie platformy, ktoré budú budovať, alebo ktoré majú smart kontrakty, alebo ponúkajú voľbu smart kontraktu, a preto sa ja veľmi teším, s čím príde Cardano, ako bude fungovať Cardano, a že či sa budú potýkať presne s takými istými problémami, ako má ITER, alebo to už vyriešia nejako dopredu, alebo to už majú nejako vyriešené a naplánované, čo spraviť v budúcnosti. Dobre, poďme teda na tú hlavnú správu. Čo sa prakticky deje, je, že MCOčko proste vybuchlo 36% s tým, že spustili mainnet, alebo teda upgradeovali svoju sieť s tým, že nastanú tam nejaké zmeny, a zmeny tam nastanú také, že skončí jeden coin a dostanete ďalší coin. Čiže tu na to všetko máte popísané. Ako viete, MCOčko, alebo teda Crypto.com malo dve tokeny, malo svoj hlavný token MCO a potom mali ten Crow token, ten končí, alebo to končí, ten MCOčko by teda malo končiť s tým, že si to musíte swapnúť v Crypto.com aplikácii, a to len v Crypto.com aplikácii, alebo to môžete poslať, mám taký pocit, že budú burzy, ktoré budú s tým spolupracovať, za ten swap dostanete 20% tokenov naviac s tým, že máte kopec času, netreba sa ponáhľať, jasné, keď vám to nevadí, tak to môžete swapnúť už teraz, ale netreba sa ponáhľať, ten bonus má platiť a ten swap by mal teda platiť až do 2. septembra, čož je kopec času, čiže máme tu výmenu tokena. Celkovo si myslím, že nepotreboval crypto.com mať toľko tokenov, keďže proste na čo, hej, celkovo mi to nedávalo zmysel, na čo mali toľko tokenov, ale celkom pozitívna vec, hej. Už som videl na našom Discorde, že ľudia sú z toho celkom nadšení, že majú krásne gainy vďaka práve tomu tokenu a tejto aplikácii. Čiže máte na to čas do 2. septembra, zase neodkladajte to na poslednú chvíľu, nie stále sa to oplatí. Ak chcete, prečítajte si tu, na máte viac súvislostí s tým daným postom. Mám taký pocit, že ak to nespravíte manuálne, tak určite časom sa to proste swapne automaticky, ale treba využiť ten daný bonus. Ja som to ešte nespravil, ja sa zatiaľ ešte neponáhľam. Dobre, jeden z posledných článkov, taký trošičku pozitívny článok, čo sa týka toho, že tokenizácia, ako viete, ja som veľmi za túto vec, za tokenizovanie nielen nehnuteľnosti, ale viacerých vecí, keďže nehnuteľnosti sú proste tá kvázi najbezpečnejšia investícia dlhodobo, len s tými nehnuteľnostiami bol stále problém, že potrebujete mať obrovský balík peňazí, alebo teda veľký balík peňazí na to, aby ste mohli začať s nehnuteľnosťami, a práve tokenizovanie rôznych nehnuteľností nám môže priniesť fakt, že alebo otvoriť dvere do úplne novej dimenzie, aj keď to nezažilo zatiaľ ešte
taký boom, ako napríklad zažíva DeFi, ale myslím si a dúfam, že teda časom zažijú takéto práve veci stále väčšiu a väčšiu priazeň a lásku, čo je fakt, že potrebná vec. A v Holandsku to potvrdujú, kedy vznikla nová crowd platforma a tá má názov Max Crowdfund, ktorá bude čisto a čisto zameraná práve na nehnuteľnosti v Holandsku. Dúfajme, že aj tu na Slovensku príde niečo také. Dobre, vidíme sa v ďalšom.